Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, ctení hostia. Dovolte mi, aby som vás v mene organizátorov katedry dizajnu nábytku a interiéru Technickej univerzity vo Zvolene srdečne privítala na vyhlásení výsledkov súťaže ceny profesora Jiřicha Halabalu o najlepší študentský projekt v oblasti nábytkového a interiérového dizajnu, ktorý vznikol v akademickom roku 2018-2019 v rámci ateliérovej tvorby. Vítam medzi nami dekana Drevárskej fakulty, profesora Jána Sediačka. Magisterku umení Eriku Hrichovú, riaditeľku Slovenskej národnej galérie. Profesorku Luciu Krylovskú, viceprezidentku Slovenskej rektorskej komisie a rektorku Akadémie policajného zboru v Bratislave. Keďže je to interdisciplinárny odbor, tak vám želám, aby ste dokázali zvážiť všetky
tie funkcie, ktoré dizajn musí spĺňať. Prajem vám osvietených zákazníkov, prajem vám vynikajúcich pedagógov, na ktorých ste mali šťastie a prajem dnes vám všetkým, ktorí teda aplikujete na ocenenie, aby to vyšlo. Želám vám všetkým pekný večer a ďakujem vám. Príjemne neskôr popoludne, príjemný skorý večer, milí mladí, iho niečo menej mladí priatelia. Pýtate sa možno, prečo tak relativizujúco, tak vám prihováram, ale je to v podstate veľmi jednoduché, pretože ak si zoberieme tieto relatívne jasne definovateľné súradnice, čas, priestor, účastníci a dokážeme sa na tým pozrieť z rôznych úhlov pohľadu, tak mi iste dáte za pravdu, že na taký komplikovaný fenomén pre dizajn určite nedokážeme pozrieť jednoznačne. O tom bez pochyby bude svedčiť aj výstava vašich diel, ale čo je jednoznačné a ľahko definovateľné je, že z pohľadu Zväzu spracovateľov dreva Slovenskej republiky môžem povedať a tvrdiť, že po prvé máme radi drevo, po druhé máme radi dobrý dizajn, po tretie ako podnikateľské združenie veľmi radi spolupracujeme a budeme radi spolupracovať akademickou obcou Dunajšej univerzity a po štvrté, že sa vždy budeme tešiť z úspechov, ktoré dosahujú študenti a mladí ľudia na takom poli, po ktorom sa dá povedať, že je to nádherný krásny dizajn. Ak pani riaditeľka pred malou chvíľou o sebe tvrdila, že je drevené uhlie, respektíve, že je hnedé uhlie, ja sa považujem za čierne a už
vôbec nie za odborníka v oblasti dizajnu a návrhu, pretože... Ale to nechajme radšej strachom. Chcem len naozaj zdôrazniť ten aspekt nášho fungovania, fungovania Svetu spracovateľov pre Slovenskej publiky, že ako podnikateľské združenie sme otvorení takmer akýmkoľvek, možno aj vlázným nápadom mladých ľudí, a sme otvorení spolupráci so študentmi, s akademikmi. Ponúkame otvorenú náruč, ako danú ruku, na spoluprácu a tešíme sa vašich úspechov. Ďakujem, že sa môžem zúčastniť na tejto skvelej akcii. Želám vám všetkým príjemné, skoré popoludne, neskoré popoludne, skorý večer. A príjemný zážitok z vašej výstavy. Ďakujem. Pedagógov a študentov z 6 vysokých škôl, ktoré sa zaoberajú výukou dizajnu v Českej a Slovenskej republike, a za naše pracovisko im patrí za tú tvorivú časť veľký ďakujem. Ďalej by som chcela poďakovať podporovateľom podujatia a za mňa, ako z pozície vedúcej katedry, by som chcela vysloviť veľké poďakovanie pre mojich kolegov, spolupracovníkov, ktorí v tejto chvíli môžu už tvrdiť, že to vynikajúco zvládli. Takže ďakujem a prajem vám príjemný zážitok z výstavy. Takže ono, a keď budete pozerať tie veci, tak
vidíte, že možno, že sa jednoduchšie kritizujú predmety, ktoré naozaj sú vyrobené. Môžete si ich vyskúšať. Na druhej strane tie interiéry, ktoré sa nám trošku ťažšie hodnotia, ktoré sú predstavené viac menej na malých modeloch a posteroch alebo obrázkoch, kde nevidíte ten priestor, neviete sa tam presne zorientovať na základe toho. A tu si myslím, že sme mali v porote, máme zdatných interiéristov a odborníkov, napriek tomu sa vždy ten interiér lepšie hodnotí, keď je zrealizovaný. Ale také možnosti na to si každý nemá, nebude mať, pretože častokrát sú to interiéry, ktoré sú len tých týždňa, alebo sú robené len v návrhovej podobe, čiže nebudú sa nikde realizovať. To si myslím, že je všetko. No, bolo tu spomínané viacero druhov uhlia, som tu možno zafosíril, ale je to dosť hanlivý názor pre dizajn, ktorý je neatraktívny a zastaralý. Dúfam, že žiadnu fosíliu nenájdete. Thank you.
autorky Kataríny Cudzovej za presvedčivé realizačné znovupoužitie interiérového vybavenia v novom knižnom priestore určeného pre študentov dizajnu. Ďakujem za pozornosť.